Dobre, v dnešnom videu si ukážeme porovnanie mlynčeka s frekvenčným meničom a mlynčeka bez frekvenčného meniču. Takže ako prvý ideme na mlynček s frekvenčným meničom. Je tu vlastne motor, prevodovka, mlynček, frekvenčný menič. Frekvenčný menič nám dáva výhodu regulácie, je to hlavná výhoda pri plnení. Hej, môžem si ukázať názorne. Spustím. Mám plynulú reguláciu od 0 až do 111 otáčok. Výhoda je aj zmena smeru záchodu. Že potom druhý mlynček máme bez frekvenčného meniča, takže má pevných 93 otáčok. Zmena smeru. Frekvenčný menič sa dá od mlynčeka odpojiť, aby bola ľahšie čistenie mlynčeka. A mlynček sa môže umývať vodou.